Inak je to taký paradox, že náš ďalší host je zhodou okolností tiež francúzštinárka, osoba, ktorá má ráda Francúzsko, správne hovorím? Správne, ja som dosť výrazne frankofónne založená tiež. Takže vítajte u nás, budeme sa ale rozprávať teraz nie o Francúzsku, ale o autosalóne, ktorý sa začína v Bratislave. Áno, začína sa zajtra a bude trvať až do nedele a teda chcem všetkých srdečne pozvať, pretože tohtoročný autosalón bude naozaj veľkolepý, väčší, krajší a myslím si, že aj zaujímavejší než minulý rok. Príde tam až 38 rôznych automobilových značiek a máme rekordných 69 výstavných premiér. Tak to je slušné. Martin normálne stratil reč. Ja som automobilový fanúšik, tak čo sú také lákadlá naozaj? Niečo prezradte, aby sme to tam neobjavovali až u vás v Inchebe. Tak nechcela by som teraz nejako konkrétne menovať, ale mňa veľmi nadchla samostatná výstava, ktorá prebieha súčasne s autosalónom, volá sa Exclusive Salon a už podľa názvu je zrejme, že tam pôjde o niečo super. Je to taká výstava, kde návštevníci... Také bežne kúpiteľné autá, hej? Presne tak, presne tak. Sú to také autá, ktoré neparkujú mi pred domom, ale skôr sú to automobily, za ktorými sa asi ľudia na ulici otáčajú. Budú tam práve tie luxusné modely a aby som nemenovala značku, ale môžem prezradiť, bude tam aj britská kráľovská automobilka. Oni bežne nevystavujú na autosalónoch, ale vybrali si... Ako si ich získali, ako si ich ukecali? Neviem na to odpovedať, ale nejako sme ich presvedčili nejakým šarmom bratislavského autosalónu a rozhodli sa teda, že ako jediné miesto v strednej a východnej Európe prichádzajú sem. Super. No a okrem tých automobilov fantastických, ktoré sa budú nachádzať v tejto sekcii, tam návštevníci nájdu aj úžasné hodinky, ktoré napríklad patria ku pilotovaniu lietadla alebo ku jachtárstvu alebo práve k takýmto autám tiež veľmi drahé lode. Proste kvantum exkluzívnych tovarov, no ale aby sme sa vrátili na zem. Späť na zem, áno, medzi nás. Tak, ten autosalón ponúka nádherné nablískané auta, budú ich stovky. Návštevníci môžu niekoľko z týchto autíčok aj vyhrať. A samozrejme, sprievodné podujatia sú tiež veľmi pestré. Počkajte, autíčok, myslíte nejaké kľúčenky a tak, alebo ozajstné autá? Sú pripravené súťaže pre návštevníkov, ktorých môžu vyhrať nové auto. Ozajstné, akože odídu už na aute domov. Môžem si zobrať 2 lístky? Nech sa páči. Ďakujem. Aj ty si prosíš. Potrebuješ nové auto? Budeme aj našim divákom ponúkať lístky. Budú tam, keď už sme teda v tejto problematike a tak trošku francúzsky naladení, budú tam aj francúzske autá? Budú tam aj francúzske autá a tým, že francúzske automobilky majú svoje fabriky na Slovensku, tak majú dosť veľké expozície. Pripravili si aj koncepty futuristické pre návštevníkov. Francúzske automobilky sú veľmi hrdé na svoje expozície a je sa môže tešiť aj u nich. Aj Hanka Lasicová je hrdá teraz. Ja si myslím, že keď hovoríme o francúzskych automobilkách, tak jej srdiečko trošku poskočí, nie? No, má srdcová záležitosť. Alebo minimálne zamestnávateľ, nie? No, presne tak. Možno by sme sa Hanky potom mohli opýtať, že akí sú Francúzi zamestnávateľi a k tomu sa ešte to nemôžem povedať. K tomu sa dostaneme postupne. My, chlapi, potrebujeme vždy nejakú premiéru. Dočkáme sa premiéry na autosalóne? A samozrejme, tých premiér je 69, ako som spomínala. Hovorili 69 vystavovateľov, 69 premiér? Premiér aut. Áno. Ešte 2 lístky si vezmem. To za jeden deň nestihnem. Je ich viac než v minulom roku, no a okrem toho samozrejme sú pripravené sprievodné podujatia, nebudú chýbať crash testy, teda môžu návštevníci vidieť, čo sa stane, keď narazí do človeka auto, alebo keď sa zrazia 2 auta, to sú také reálne situácie zobrazené, aby návštevníci zdávali. No tak to budú také... Tie zrážky budú skoro reálne, autá sa budú reálne rozbíjať, ale budú tam vystupovať figuríny, nie ľudia. Ja myslím, že to je naozaj veľmi, veľmi atraktívny program. Povedzme ešte teda odkedy dokedy návštevníci môžu toto všetko vidieť. Áno, všetkých pozývame od zajtra. Zajtra je deň pre odbornú verejnosť, ale už potom od stredy až do nedele. Každý deň, celý deň. Super, tak ďakujeme veľmi pekne za túto fantastickú pozvánku. Aj za vstupenky. Au revoir. Au revoir.